Čauko ľudia, moje meno je Tazioska a ja vás zdravím u tohoto videa, ktoré vlastne smeruje k tomu koncu na tomto YouTube kanáli. Takže, čo tým chcem povedať, presúvam sa na iný YouTube kanál, ktorý som tam hodil logo toho YouTube kanálu. Takže, presúvam sa späť. Tak, tento channel sa vlastne končí, nechám to tie videá, kto by chcel vidieť, ale určite to nechám toto. Channel budete mať v popisu tohto videa. Takže tak. No a vlastne, čo k tomu dodať, už ani nič. Je to koniec pre tento YouTube channel. Budem teda na tom druhom YouTube channelu Games a určite ho vzdielajte tiež. Takže tak. To by bolo aj všetko k tomuto videu, preto som aj dlho nenatáčal, pretože som natáčal vlastne na tom druhý YouTube channel a nefungovali mi moc programy na strihanie, tak. Čiže to by bolo všetko. Čo viac chcem dodať? Možno nič. Takže vidíme sa teda na tom YouTube channeli a dneska to ešte budem točiť. Zatiaľ čau. Som ešte zabudol dodať, toto je nové intro na mojom YouTube channeli.